Ako si spokojná s výberom? No ja veľmi, ja v podstate som bola spokojná so všetkými tými troma finalistkami, teda s Jankou Tomá, s Janou Mutňanskou a s Luciou Ivaňovou. A som rada teda, že rozhodovali diváci. Prekvapivo došlo viac ako, teda takmer 3000 SMS-iek, čo je na dnešnú dobu obrovské číslo. Takže myslím, že tá víťazka vyhrala objektívne, lebo veľmi veľa ľudí za ňu hlasovalo. Boli veľmi veľké rozdiely medzi jednotlivými dievčatami, alebo naopak, bolo to veľmi tesné? Ono sa to menilo, mne to chodilo priebežne dvakrát do dňa, tie priebežné výsledky. Dokonca v jednom momente mali dve úplne rovnaký počet hlasov, teda rovnaký počet SMS-iek, ale potom tá Jana Mutňanská odskočila a tie dve boli tak skoro narovnako. V podstate dve nám zostali ako druhé a tretie miesto. Využiješ ich niekedy v budúcnosti, alebo pre ne skončila akákoľvek šanca v rámci Fashion TV? No, my spolupracujeme s tými modelkami, so všetkými desiatimi, ktoré boli vo Face of Fashion TV. Viem, že Lucia Ivaňová teraz dostala ponuku do Bejrutu, takže ona bude zase mimo Slovenska, ale si myslím, že keď bude na Slovensku, tak budeme s ňou chcieť spolupracovať. A Jana Tomás tu bude a ona je strašne zaujímavý zjav, takže ja si myslím, že s ňou budeme spolupracovať určite. Kedy odchádza víťazka natáčať Fashion Lifestyle? Áno, vo štvrtok o 16.00 mám stretnutie v Prahe s človekom, ktorý vlastne pripravuje celý ten produkčný plán, lebo asi sa to neurobí na jedenkrát, ale vycestuje sa na viackrát, takže budem to vedieť vo štvrtok večer.